Ďalším problémom je často, že v partnerstve vznikajú určité závislosti, alebo že niektorý partner je príliš dominantný a začína toho druhého partnera využívať. Často ten partner, ktorý je využívaný, si myslí nesprávne, že toto je ten môj dvojplameň, toto je ten môj ideálny partner, nikoho iného nechcem, nikoho iného neakceptujem, a len on to musí byť a on sa jedného dňa, alebo ona sa jedného dňa zmení. Nezmení. Pokiaľ vy neodídete, pokiaľ vy nedáte hranice, nebude z toho nič dobrého. Naopak, často je to tak, že najskôr človek musí odísť z nejakého negatívneho partnerstva a ak ten druhý partner je v skutku tým dvojplameňom, tak on sa začne meniť. A keď nie je tým dvojplameňom, tak on sa nezmení, on naopak na vás ešte viacej zaútočí. A to je to, čo treba pochopiť. Že ak sa ja duchovne vyvíjam, pomáham aj tým ľuďom okolo mňa sa vyvíjať a len človek, ktorý ku mne patrí, ten ku mne príde. Ale ak si ja dám, že toto musí byť on, väčšinou to nevychádza.